Yeah, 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 yeah. Da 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 da. Keď si už na ceste do poisťovne, zrazu ťa napadne, že tu je OVB. Zavoláš Timovi, spraví ti poistku. Keď budeš kriplavý, dostaneš almužnu. Jaký je, taký je, no vždy ti poradí. Nekupuj akcie, radšej zváraj maty. Kolek mu hovorí, založ mu stavebko. Timové zmluvičky ťa pripravia o všetko. Zahrá si guličky, knižky aj ruletu. Manželo, devičky, stráži ti výplatu. Kolek sa bojí, že kradne mu body. Klientov zákazky, Timo chce peňažky. Poistka na mieru, sere už na vieru. OVB valcuje, hazard ho rajcuje. Notebooky, diáre, stredká sa hrnú. Keď budú doláre, dokonči búdu. Klienti plačú mu od rána do noci. Založil latrínu, není mu pomoci. Karty sú rozdané, FK je v posteli. Timo nachystané, SA zas v košeli.